My ako Programko fungujeme nejaký 5. rok teraz a naše gro toho, čo robíme, je nejaké kurzy, krúžky, workshopy, semináre pre základoškolákov a stredoškolákov. Snažíme sa vyplňať možno tú medzeru, ktorá vznikla v tých našich školách na Slovensku, a teda tá informatika chýba. Preberáme rôzne témy od programovania, databáz, sietí, internetovej bezpečnosti, grafiky a tak ďalej. Čiže snažíme sa aj takým zábavným, možno zaujímavým spôsobom ako mladí ľudia, mladým ľuďom priniesť niečo nové do tých škôl. My sme v podstate priniesli témy, ktoré nie sú bežne vyučované na základných stredných školách, ktoré sme na gymnáziu. Sú to témy, ktoré sa venujú nejakému softwarovému inžinierstvu, manažmentu IT, trošku programovania, trošku sieťariny a tak ďalej. Čiže témy, ktoré sú dôležité, ktoré sú rôznorodé, a teda snažili sme sa tým žiakom ukázať, že čomu všetkému sa vlastne vedia venovať v budúcnosti. V tej sieti bežne, s ktorými sa stretnú aj žiaci doma, nejaké pripojenie na konkrétne IP adresy, ako to funguje, ako vzniká nejaká sieť, ako majú oni u seba doma. A vlastne takým spôsobom, že vysvetlíme nejaké tie základné princípy toho, ako to celé funguje, tak nejde iba o nejaké učivo, ale možno si aj sami možno opraviť niečo doma, keď je nejaký problém, častokrát aj že rodičia vedia, že vždy sa môže niečo pokaziť. Okrem toho ešte vyučujeme aj UML, to je taký jazyk, vlastne to je tá presne časť, ktorá nie je ani programovanie, ale je veľmi dôležitá, aby sa dokázali pochopiť tí developeri, ktorí programujú, a tí, ktorí zadávajú nejaké zákazky, tí, ktorí chcú ten program používať. Každý z nás používa nejakú aplikáciu na parkovanie, nejakú aplikáciu na účtovnícky systém, dochádzkový systém a tak ďalej. Nie je to už nejaká výhoda, by som povedal, v dnešnom svete to IT, ale je to povinnosť. Čiže ten, kto nenapreduje s tými technológiami, a o to viac teraz, lebo každým rokom máme niečo nové, to posledné 10 ročia je naozaj také dynamické, tak bude doslova zaostávať. Áno, už to nie je len o tej výhode.